Takže čaute ľudia, som tu ja Dumy, že tu so mnou? Ele, chlapíče, Jack Electric. A ideme hrať Half-Life a komentuje to Jack Electric, dajte mu odber na jeho kanál, BAM! Ja materinu piču, dobre, tak ušťať. Ja sa dnes hrať headcrab uspím. Kde sú headcraby? Kurva kalamist. Kopíraj smu sú. Dobre. Jaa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 a
Tieto, počúvaj, keby, vezmi si Gravity Gunu, lebo tu nemáš veľa nábojov. Daj si Gravity Gunu. Toť. No. On to musíš aktivovať. A teraz tieto disky, čo sú tu, môžeš no. priťahnuť k sebe, opačným tlačítkom. A môžeš to tým druhým, čo si vystaviš, strieľať po nich. Zombie to. A je to lepšie tieto disky za to. Niečo ma tu ničí. Krista. Lebo nemáš veľa nábojov. Jak som ho rozsekol? Hej, to je kustý. No tak. Stokni. Chlapčak som ho rozsekol. Headcrab. Headcrab. Tak, to počú. To čo som im dal, chlapci, aký damage. No, zhorte. Bacha si dávaj na HPčka, bro. No pozri tak... Pozri sa, koľko mám FPS. Mne to ten počítač nezvláda. 100? No tak to je tvoj problém, musíš si kúpiť lepší. Mám 100 FPS až 150. To čo je, Krista? Čupni si, čupni si. No tam. A musíš prejsť k tomu a vypnúť páčku. To je čo? A to... Tam je páčka na tom a to môžeš... Počkaj, tento sa rozbije o to. No však jasné. A to môžeš takto využívať, je to rozmiestnené po celej tej mape. A môžeš to vypnúť páčku. Čiže teraz musím použiť páčidlo? Ne, ne, ne. Páčka je na druhej strane tohto pičovina. A s Ečko. No tá, to je parada. Vždycky. A táto hra ma úplne baví. Aj keď... Preč? Vezmi si, ako je stará, ty kokoza, čo ti dokáže bol. Není možné! Dní mého života zmizeli ako dym. Presne, ja som teraz zniesol. Čo mám teraz robiť? Aha, čakať, čakať. Hoci čo stlačiť, ak ideš ďalej. Jo, tá. Dobre, ešte raz. Teraz tam prídu. Nevypínaj to, dojdu tam tu zemi. Jasne, čakaj. Čo sa nikdy takto musím hovoriť? To nezabije? Ani hovno? Ne, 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 toto im nedáva zas tak veľký. Počo to vykoto? Ale dáva nejaký, ne? Nejaký, áno. Myslím. A vlastne som to nemusel vypínať, že? Tak nemusel. Čisto, čisto teoreticky som to nemusel vypoť. Čisto teoreticky ne. No tá! Dobre, teraz tam budeš mať na zemi... Toto one? Roztočím? Ne, ne, no dobre. A na zemi máš ležať tých zombíkov, čo tam ležia. Svežný APčka. Presekni hento. Čo? Toto, tým reže. A oni tí, a zombíkov tam bude aj najebaných, tak, tak ich vezmi ku sebe. Do aha, sa to môžeme takto pozrieť, to luxusné. A tu máš ležiacich zombíkov proste. Všetci zombíci, čo majú, čo? Headcrab. Čo je? Vypni to. Turči, ne, ne. Nehajte ma na pokoj, vy smrdí. No ten. No. Počka, pozeraj. Zaktivujte. Ne, zapni bačku. A teraz iba počkám. Headcrab už pa! Headcrab! Jako odletel! Dobre, začni popírať tým, čo je to. Čo? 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 Popíraš, musí byť. To sa nedá, nemôžem. Vypni sa! No. To si zoberiem. Som ťa natáčal mobil. Chcem dať popravdu kameru k tomu. Chceš? Čak pre mňa za ňu zapni to. Hen, pozeraj, horiaci zombík. Vy kurvy. Pečka. Ja myslím, že viem, ako máš hesť. Dobre si, on vie moje heslo. No tá. Už natáčaš ty buzerant. Vymrdaný. Natáčame. No tá. To je paradička. No, počkaj, čo tu mám vlastne robiť? Hen, pozeraj, zmrdí. Ježiš, mera ich tu, ale čo má teraz robiť? Budeš musieť vypnúť plyn hen tam. A... Tuto? No. Tým dávaš isko. Ty si to jak jednoducho vypol, kámo. Ja som sa tam vždycky dojebával úplne z nejaké šachty. Ty kokos, ty to ideš a vypneš to? Čak, vidíš, ja som multitam... Ja si prepnem, neviem, či zabiť musím. Musím, ja sa môžem samotná. No tak, prosím. Alebo devinu, to je jedno. Pozeraj. Skill. Zabijem.
Už tu ležia mŕtvi všetci, jak sú, dokopy. Dobrá správa, ne? Jasné. Ježišmaria. Odsera ten kanón. Jaký to? Všetky som tebe. Teraz si dám toto. Neviem, jak sa to volá, je to parádne. Niekoho rozsekám. Hej, čo môj? A tu máš. No tá, čo to bylo? Ježiš. Ne. Pipi, ty si pán, ty kokos. Čkať. Niečo to musím urobiť, ale neviem čo. Nikde vylezem. No tak, prosím. Musím niekam vyliezť, pane. Prosím, no tak. Si profesionál. Si profesionál, zdravím. Hej, som sa ešte... Hej, pozeraj. Niečo tu robím. Taký bordel. Mám poď headcrab. Dokážeš mi to dať hneď potom do kompu, ne? Jak? No, keď si to... To je to USBčko. No, jasne, keď to zvládneš. Ja som v tom antitalent. Tak toto robí profesionál. Nič nehovor. Ja som pán. Headcrab. Jo. Si tu. Áno. Totálny hluch. Ale. Pozeraj, čo mu robím. Čo teraz robím, chlapcovi. Nebude sijať. Je mŕtvý. Nerob mi tu opičky za chrbtom, pretože uvidíš to oni. Kristály so skriňou. No tak. Na stole. Aj piču. Ježišmarja, kurva. Do piči. Počúvaj, túto sériu by sme mohli dať hlavne. No tak, ty piču. Yes. Kde to je? No tak, prestaň. Tieto happy busky nedávajú, či koľko sa bijú. Oni ti dávajú taký poison? Ja viem, pozeral som z musu. Dobre. Zabavil to. Ty koko. Iba raz ečko. To musíš vypnúť elektricity. Jo. No tak. Otvorená. Jaj, paradička. To som musel akože takto sa prichádzať do okolečka. Nemusel, ale máš to aspoň bližšie. Však ale ja to myslím akože predtým. Ohňostroj. Mal som to čo to je? No tak, Krista, čo to je? Čo to je? Čo to je bolo? No tak. Ten podrej, čo mám. Hej! No tak. Ja mám málo života. Teraz zdochnem. Chod tam. Do vava. No tak, sem. Tam. A teraz si vypol teraz... tam vlastne elektriku. Vypni tento oheň. Jo. Daj preč plyn. A Filo, zapne, keď budú naspäť. Áno. No tak. Poď sem. No. Sem poď sem, kurvy. Zapni plyn rýchlo. A iskru. Je to kapuňka koko. Jojo, chod do pičo do mňa. No, nezabíjaj ho. No čo, už ste sa upiekli, chlapci? Ne, oni našli to. Ište, sú kokoti. Kde ste? No, dementi, sem poďte. Tu som. Ku mne. No, vodka, ňuf, ňuf. No, vodka. Ježiš, mora vy tam nariekate, aké by vás zabíjali. Či kokos, toto je úroveň. O, už tam aj padajte všetci. Nehor, prosím ťa, Krista, rozstiluje to. Robí tá vodka, ak padajú sú najmä. To rozstiluje, nehorte, prosím vás. Rozkúpečím to. Urobí vás polystyren. Originál, ste ešte nevideli. No tak. Čiže Gordon Freeman má toľko rebríkov navozené, jak ty nachodené. Tým. To k tomu. Pozeraj to. Taký jump. Smich, kde si? Well done, brother. Tam si. On ti hodí pokrát. Sem s ňou! Sem s ňou! No nestrelaj tu po mne už, Krista. Hoď mi to. Ja, hekve, guspa. To je jedovatá. Nehoď. No je toto je fast. To je rýchla, hekve, guspa. Nenavidím. To je jedovatá. Nevadí. Je tá brokovnica. Ale teraz ti ho nehodí ešte. Keď... Tam máš. Parkour. Parkour.
Little bit. Ani okno neviem prejsť. Však ja viem, ale mi to nešlo zlačiť, lebo som furt nikde inde. Aha, pozeraj. Smrt. Aha. Hm, smola. Sorry ti. Ja ti ten mikrofón prenastavím, aby si ti to nezrobil. Nechcú. Prečo mi nájde niečo iné? Chcem niečo iné. Nemám zbranie. No, neviem, asi si ich upustil. To jak som mohol opustiť zbranie pre blaživého? Daj dvojku na klávesnici. Počkaj, pozeraj. Čo? Som ho zabil. Je mŕtvy, čo robíš? Ale zase tak mŕtvy není zatiaľ. Ale tak už zdochne. No tak! Prosím ťa, prestaň. Pazíte. Pozeraj to. Jak napatrí. Jak napatrí, no. Mám problém, mám je, že... To máš zase pastu. Jasné, ja viem, ja viem. Pozeral som smusu. Pozeraj. Smola. Sem, poď. Rýchlo. Sorry ti. No tam. Rýchlo, to stlač. No daj skoro, nevadí. Ty to koučo, už máš ma smrť. Len to otvor. Jasné. Počkaj, ešte si neviem. Ty tam ten oni. To chcem ísť tam hore. To som túžil. No tak. No, to sa nejde teraz ešte. Ale ide. Ja tam pôjdem, ja to pokážem. Vidneš to zase? Ne, ja som chytrý. Ja pôjdem hore. Ja som tam pôjdem to tým druhým autom. Ja som chytrý. No. No a čo teraz? Tak to preskočím. Čo keby som skočil len tam? Neskočíš, nedá sa. Skúšal si? Tak potom čo riešiš. A ak som to mal zvýhnuť akože, kde je ten spínač? Za tebou. No a čo? Si smutný? Netrafiť ma. Dobre, vychoďte do piče. Nenávidím vás. Tori ti, come on, mist! Musíš to auto zvýhnuť takto. Ďakujem. Aha. No, musíš to nechať zvýhnuť a takto ísť dole. Ty si chytrý. Chytie, to by som nepovedal. No tak. Vezmi si, že toto je hra z 2004. roku. No a čo si? Če! Hard parkour do prčí, tak sa hovorí. A to auto akože nepôjde dole teraz, že? Ani za boha. Dole! Ja vlastne ho musím pustiť dole. Aha. To je little bit detail. No tak. Prosím. Nepadne, neboj sa, ja som teraz multitalentovaný čavo, čo sledem. To vyzerá jak na patrí. Tie no, domy. Však to je úplne také gotické celé. Prečo? No tam. Tu je kamera. Ne, nehovor, ako fakt. Ja sa pozerám na teba, ale na kameru. Hen, aha, ty svinia. A už je mŕtvý. Chlapec, ten sa posnažil. Ja mám napad. Že do toho praštíš páčidlom, to by som sa smial ako svinia. Ne, mám lepší napad, niečo urobím. Ísť do slepej uličky. Krista! Ne, pozrej, kukbu kokotov, prvý hauze. No, keď si to piči. To čo je? To je snad není pravda. Ty si nikdy predtým nehral, cez toto okno musíš ho najprv rozbiť. Nevieš už skúsenosti na patrí, že to okno, ktoré je plné nerozbité, už môžeš s tým prísť. To není logické, to musím rozbiť úplne. No tak sú tam črepy. To ma irituje. Aha, pozeraj. To piče. Nenávidím ťa. Čo zás? Bera ti dite. Nechod do piče, ja ťa nezajímam. Ja zase, ostatné zbranie sú niekde v šajzi. Toto tu lieta, čo večer, to sa nie pravda. To asi hen ten headcrabus. Ale však on je jebnutý, on je chlapec jebnutý. Ale to tam nebol? Čo? Kam mám ísť? Sem mám ísť? Zeber si ten jeden barel zo zeme. Však Riper musím ísť dole. Nemusíš to, dokážeš to dole. Ja vlastne, hej. No tak. No ten nechytaj. A ne, on nehovorí. No vidíš, to ja som odtýtam to. Teraz čeba. A zdochni. A? Ja viem. Tam sú ďalšie dole. Ty tiež môžeš zebrať. A ďalku? Ne.
Čo je? Furt žijem. Nehaj ma, ja sa zabávam. Hej, tu je. Čo som ho zabil? Ty kako, no. Povedz. Co to je čo? Stopni. Víš, to je ako uletel. Ani nevedel. Rebrík, hore. Ne. Dobre. Uznávam. Hral si to vecikrát ako ty. No, vieš čo myslím. Ja som to hral viac ako ty. Ne, ja to hraj pravidla. Vedíme sem. Ty kokot. Oh fuck. Zobral som si granát, čo som neminul. A ty čo si tu svietil, ty kokot? Ja je to hentom. Inak F-ku máš flashlight. Hej. No to je pekný. Keby som vedel, tak s tým svietím furt. Mám minia sa. Nevadí. Če? Čeku, tebe vole jebe vole. Neviem. Pozeraj čo spravím. Ty si normálne psychopat vole. Pozeraj čo spravím. No ty čo tu no, to naťahuješ? No ne, už je šťastný. Čo? Jaj? Ale kam mám ísť? Do tej, do toho okna. Sem? No. Čo si smutný? No on je strašne ňu. Zabiješ ma ešte. To by ti chýbalo čo? No to som sa chcel spýtať akurát, lebo už by som mal akurát že ísť, ak sa hovorí. Thanks. Ale to bez tej kamery, ne? Či? No. Ne, dáme to s kamerou, nech je to oživené trošku. Tak to by sme mali asi už končiť, pretože to dohytí vás tam, ale kde mám nejaký sud? Nemám tu sud. A mám tu plnú ryť debilov. Počkaj, pozrieme, mám granát. Čaute. Tak to si teda vedem. Ale hen čo mám. To som tu mal. Tak, že poď. Zomalím to dávať. Na čo? Ako to hneď teba spíť. Serem na to. Sú šťastní všetci ako sú. Headcrab. Sem poď. No ten. Netrafia sa. Kde si? Če? Mŕtvý? Ani náhodou. Už. Aký sú ňuňu tí zombie. Mne sa páči Headcrab uspá. Čo mám robiť? Ešte niekto má niečo? Nič. Oh. Už ja už som talentovaný. No tak. Čo to tu mám? Hej. Si ja pri. No ja viem. Cupka od sapce spole. Tak to má byť presne. Hej, pozeraj, kokot. Už tu budeš mať pasto, ty to sú zmrdie. Čo? Ty Black Mesa neboli, tam boli iba jedne. No však, Mega Mesa, ale Black Mesa je vlastne... Ty čo sa stáve, vlahni? Jednička. No tak, do to je. Hej, krep. Ty to plačený pičus. Tu rozstrieľam, dopacu vás na všetkých, ty kokos. Čo piče, to čo to stváram? Hej, čau. Hej, kokot, hej, no to rozjebal. Sorry, ale nejsem tam taký talentovaný ako ty. Čo tu je? Čo to je? Kristo. No tak. Revolver máš, to je fajn. Ja viem, však ide na to. One shot, one shot, tak si trafíš. Čo? No. Väčšinou dohovali s revolverom. Dobre, no. Si talentovaný, my to všetci vieme, všetci tles... Ďalší ešte za tebou. Ne, už nebude. No to nebude, daj to sem, no tak, to som zrovna nechcel. Hod mi to. No tak. No. Do tej vody bacha. Však. Idem tam. Kokot, jebli. Čo sa snažíš, kokot? Právim tlačítko máš silnejšiu útok. A je to ako?
To se dá. No, sila, sila. Ježiš, ty si jebnutý, kam to skačeš. To jsou asi parkouristi. Čupu. Ne, právě. Však jako. Máme taky zvědění. Koko dva stoly je to počkej. Jo, jdem plakat preč. Ještě někdo? Do piče. Ty buzerant. No tak, sem pojď. Headcrab. Můžeš to spod mě. Už strašně. Pičo. Stop. Ještě někdo? Já vás zabijem. Všetkých jak si tu. Vezmi si chladní, ony, práčku na nich. Na čo, práčkou? Práčka je neštýlová, musí si kúpiť. Jo, čus! Víš, je mrtvý. O čo sa snažíš? Potraj. Če? No tak! Drastíku. Áno. Hen, čo som našiel? Máš aj medkity, to by si mohol zabrať. Všetko si berem, ja som pán. No tak. Toto čo je? Ohník mieru? Kri... Če, som to tam privádil normálne. Kam teraz? Do tej budovy máš ísť, ty si nemal odtiaľ skočiť dole. Ale ja som skočil, lebo som boss. No, alebo si no som kokot, ale čo? Počujem, ale už by sme to mali akože... No, nič. Chceš to už utnúť? Ako, ja by som to kľudne hral do polnoci, ale... No. No tak! Môžeš sa rozlúčiť? Ne, počkaj, ešte mám čas. Ona by si mi to ešte chcel dať do kompu. Však to si dáš ty, lebo si talentovaný. Kam teraz? Tam skoč do tej pičoviny vodnej. By tam som aj bol. Však len, že si skočil dole. Lebo som išiel plakať. No. Teraz... Životy, teraz jen tam. Ne. No. Neskač dole, musíš ísť do tých dverí. A na výťah. Mhm. Dole výťah. Čo? A tam máš ammo boxy za tebou. Už ide. Za tebou sú ammo boxy, no toto není ono. Tebo zabarikadujem. Robím to ako smúša. No tak. Čo to je? No to si čo je? Čo to je? Jak si to predstavuješ? Ja ten amulet si vezmem. Nemôžem! Mám tu starosti. Čo robíš? Si jak starosta, kde má starosta? Kde máš tie amulety, Doriti? Hen to. Toto? No. Nevidíš tu značku, že náboje. Čo, ja viem, ja to sledujem. Mám piče. Počuj, hen tú fľašu. Strel do nej. Do tejto fľaše. No ja si ju zoberiem za sebou. Ja že... Jaj, no sa strelím. Ani piče. Už točíme jedz. Čo ti ule? Koľko? 17 minút. Cože, no tak to by som na to iné řekl. No, dole! Ešte prídem dole a zabijem všetkých. Tam ťa budú čakať aj mne. Však preto si berem túto fľašku. Fľaštička! Fľaštička, forever! Fľaštička mieru. Forever. Takže následujúci plán. Ísť tam, zabiť. Čo si za kokota? To je ten poison hit krabový. Ty pičo. Svor! Ne, nerozbehneš sa na mňa. Stochni. Materina piču. A však horíš, no čo už po mne chceš? Si šťastný? Si zhorel? Sepálil. A ja ich serem. Juž, ty si trápny kokot. No skoď si. Mhm, zhorel. Nevadí. Stáva sa aj horšie. Dáme to aspoň do 20-ky, čo povieš. Koľko hodín? 18... 19... Ešte jednu minútu. Dobre. Pustí. Nekoč. Budeš dávať si tiež šprinty? No, nevadí, ja si zašprintujem. Hen, mŕtvola. Čo je má... Minúta už prejde.
Možno 40, už by si to mohol ukončiť, no. Ešte mi daj chvíľu, ešte sa musím vyloziť. Ešte niečo musím zabiť. Ešte jedného človeka mi daj. No, čo ako to myslo? Tam máš jen tu tam. No ja viem, čo počkám, na to niečo musím zabiť. To je. Dobre, choď po to, choď po to. Activate it, now. Ježišmaria, hen, čulák. Prečo to nefunguje? Ono to odletelo. Piče. No dobre, ideme na nejaké vysoké miesto. Počkaj, hen. Dobre ti, ani som netrafil. Ide, musím ísť hore, aby ma nevedel nikto chytiť, pretože som teraz šilový. Hen, čo som našiel. Plaštička mi je. Če? Ten si tam teraz horí od šťastia, pretože je ten taký nadšený, že porad horí. Teraz. Čo? Pozri. O to mi šlo! Oj, nastroj. Dobre. Tak si s vami lúčim teda. Jak sa hovorí. Ešte dám nejaký super pohľad. Čo to je? Dobre. Tak sa teraz s vami lúčim. Ja som Jack Electris. A vidíme sa u ďalšieho videa. Dúfam.